čo bolo? To ja viem, ale čo to je? Ježiš z tej arény. Tak to bolo vlastne. Hej, zašijeme to? Zašijeme to. Magii. V aute, tak to by museli ísť do toho. V aute. No v aute, no ale tak nepôjde do auta. Nie, to musíte ťahať po zemi. Nič, len ťahať budeme, no. Kabel, čo máme? Čo máme? Asi nič, ne? Opasok kožený. Kožený opasok. Čo si, nie, čo si. Hej, no ten sa nedostane, ten vydrží. Ale nie, čo si normálne si zničíš opasok. On ho má už zničený aj tak. A nechce nový, lebo ho má rád. Tak to bude musieť si kúpiť nový. Koma. To ide. Tak? No hej, toto drží, vidíš, to je kožený opasok, to drží, no. Nie, je úplná pohodička. Ide hore. Aj, v pohode. Šmuhy po zemi. Nie, myslím, že nie, to je dlažba. A keď tak sa to umie. Kto toto vymyslel vlastne? Dúfam, že to bude... Dobre. Ale nikto to vymyslel. Dobre. Tu môžeš dáme na YouTube, všetky na Facebooku. Keď prišli na toto návštevu a pozrieš tu. Sťahujeme. Ale Janko, ty si to privolal, keď si hovoril, že budeš Pascalovi pomáhať obrazy montovať, pamätáš sa? Vidíš, hej. Ty si to privolal. Dosť je veľká tá skriňa. No. Shakira. Pomaly. Ale nie. Už vám nie nezdy na čas? Chceš toto? No. No. A nebola by lepšie úplne pri tejto, pri skrini? Neviem. Potiahnuť? Ako je pravda, že je to iné drevo. Hej. Asi lepšie v strede, nie? Asi, hej. No, Hej, je to iné drevo, no. to drevo trošku hľadíš aj iné. Hej, Nie? no. Ale tak čo už, no. Ale tak to nevadí. A tu pod stenu, pod schody? Tam sa... Nie, tam sa nie, to sa tam nezmestí. No a teraz posunieme stôl. Tam stôl. Veci do stredu. Aha, tak počkaj, teraz asi ma budete tiež potrebovať, čo? Tak najprv chlapci chyťte, nech aspoň vás mám nafilmovaných. A tu je to iné drevo je. Čo? Kam s ním? Ja vyskúšame, že... Hej, skúšame. Na zdravie. Leni, teraz musíš pomôcť. Áno.